Dobre, tak ako som spomínal, dneska máme začiatok nového mesiaca a teda naša gača zostáva, len teda vymeníme naše SKOEC scény. Pýtali sme sa vás, čo by ste chceli, samozrejme ste hovorili, že by ste chceli nejakú ďalšiu figurku. Čiže Eurocamp pop-upku dávame preč a dáme tam teraz túto Funko pop-upku. Jak sa to volá? Red Rock Shooter sa to volá to anime. Vždycky zabudnem ten názov. Ale proste toto je teda. A samozrejme naše MGSD Freezom Gundama dávame tiež bokom. Zatiaľ dáme sem. A namiesto neho dávame, lebo niektorí z vás hovorili, že chcete Gundama, tak dávame tento Master Grade Goof. Čo si myslím, že je dosť pekná cena. Poďte. Zmestí sa mi tam. Nevadí. A čo sa týka katany, tak katanu tiež vymeníme. Čiže nebude sa dať uzvírať tento Blue Exorcist katana, ale namiesto toho tam dáme tam z Demon Slayera Shinobu katanu. Dobre, potom len vrátim rýchlo na miesto. A to je vlastne asi tak všetko, čo som chcel pre toto video. Čo nás čaká a nemine tento mesiac, tak je toho viacej, ale taká hlavná vec je to, že to budeme v zajtrajšom videu hovoriť. Zabudli sme v máji na to, že oslavujeme naše druhé výročie vlastne, že od založenia e-shopu, tak to chceme nejako oslaviť, tak sme sa rozhodli, že spravíme online quiz Kahoot túto nedelu zadarmo, keď sa môžu sa prihlásiť prvý 50 úplne zadarmo a víťaz získa 50 € poukážku do questu, druhý získa 30 € poukážku a tretí získa 15 € poukážku, hej. A samozrejme ešte aj viacej veci, ale to v zajtrajšom videu. Dneska to bolo len o gače. Čau.